Ahojte, tu je Cink Audio, dvojtýždenný audio newsletter Slovak Centra. Ja som Andrea Irena Fábriová. V tomto vydaní zhrnieme všetko, čo vyšlo po poslednom článku zahrnutom v predošlom newsletteri, teda po 21. marci. Dostaneme sa od nadlaku a cien Ondreja Štefanka cez veľkú politiku v Orádeji až po druhú generáciu krajanov, veľkonočné spomienky a rýchly vývoj umelej inteligencie. Začíname v nadlaku pri cene Ondreja Štefanka. Ocenení, ktoré sa udeľuje od roku 2009 a tento rok malo už 18. ročník. V dvoch textoch dostávame dve perspektívy laureátov. Najprv Imrich Fül z Maďarska hovorí veľmi otvorene o pochybnostiach, ktoré pozná každý človek v kultúre. Či to, čo robí, má hodnotu a či dokáže niečo položiť na spoločný stôl. A predsa práve táto vytrvalá práca je to, čo udržiava literatúru a jazyk v menšinovom prostredí. Potom prichádza Pavol Husárik s typickým humorom a nadhľadom, ale zároveň s rešpektom k tradícii, ktorá dozrela. Je to pripomienka, že kultúra nie je len veľké gesto. Často je to dlhé, pokojné robíme ďalej. Prečo je to dôležité? Lebo ocenenia a rozhovory s laureátmi dávajú komunite sebavedomie a kontinuitu. Ukazujú, že to, čo sa tvorí mimo Slovenska, má váhu. Na to prirodzene nadväzuje text Anny Hekelovej o konferencii Úloha žien v komunitách dolnozemských Slovákov. Konferencia poukazuje na často tichý, ale zásadný prínos žien. V rodinách, v školách, v spolkoch, udržiavaní jazyka aj rituálov každodennosti. A je v tom aj ľudská rovina. Keď človek príde prvýkrát, počúva, pozoruje, zrazu má pocit, že sa znova napája na komunitu. Prečo je to dôležité? Lebo pomenovanie práce žien nie je len gesto. Je to uznanie nosného piliera identity. Z nadlaku sa presúvame do Orádeji a k veľkým politickým rámcom. Počas oficiálnej návštevy Rumúnska sa slovenský premiér Robert Fico stretol aj so zástupcami slovenskej komunity a predstaviteľmi Demokratického zväzu Slovákov v Rumúnsku. Zazneli témy ekonomiky, dopravy aj energetiky, no podstatné je aj to, že komunita dostala priestor zaznieť priamo v oficiálnom programe. Krátko na to vyšiel aj článok o slovensko-rumúnskom memorande v oblasti kultúry a umenia, ktoré explicitne spomína podporu národnostných menšín. Prečo je to dôležité? Lebo keď sa menšiny objavia v oficiálnych dokumentoch a stretnutiach, zvyšuje sa šanca na konkrétne projekty v školstve, kultúre a inštitucionálnej podpore. Potom prichádza príbeh, ktorý krásne ilustruje dolnozemský motív druhej generácie. Paulína Hajdúk, dcéra krajana z nadlaku, sa stala majsterkou Slovenska v zmiešaných pároch v curlingu. Študuje športovú medicínu v kanadskom Calgary, no reprezentuje Slovensko. A článok pripomína aj paradox. Majstrovstvá sa konali v Ostrave, pretože Slovensko dnes nemá vlastnú curlingovú halu. Prečo je to dôležité? Lebo to ukazuje, ako sa talent z krajanského prostredia vie presadiť globálne. Ale zároveň, že úspech potrebuje zázemie, infraštruktúru a podporu. A teraz veľkonočný blok. Slovak Center priniesol veľkonočné prianie, jednoduché, spájajúce pre katolíkov aj evanjelikov, ako pripomenutie, že sviatky v menšinovom prostredí držia rodiny a komunity pokope. A hneď na to prichádzajú spomienky na Veľkú noc v nadlaku z 80. rokov. Text, ktorý nesie vôňu a atmosféru rituálov, návštev, oblievačiek a malého sveta, v ktorom sa formuje identita. Prečo je to dôležité? Lebo pamäť nie je len nostalgia. Je to materiál, z ktorého sa skladá budúcnosť a ktorý sa dá preniesť do ďalšej generácie. A napokon Think, Tech and Think. Prvý štvrť rok 2026 vývoja umelej inteligencie, preteky bez brzd. Text je veľký prehľad, ktorý ukazuje, ako rýchlo sa AI mení a ako sa zároveň stupňuje napätie medzi inovatórmi, reguláciou a bezpečnosťou. Prečo je to dôležité? Lebo technológie dnes priamo ovplyvňujú prácu, informácie a dôveru. A malé komunity sú voči týmto zmenám často zraniteľnejšie, ak nemajú dobré nástroje na orientáciu.
To je dnešný dvojtýždenný prehľad. Ak sa vám Cink Audio páči, sledujte nás, dajte odber, zdieľajte a napíšte nám, čo chcete na budúce počuť viac do hĺbky. Práve teraz až do mája máte možnosť presmerovať 3,5% z dane z príjmu na podporu Slovak Center bez akýchkoľvek nákladov, rýchlo a online. Formulár vyplníte za 2 minúty naskenovaním QR kódu na obrazovke, cez link v tomto článku na Substacku, cez link na našich sociálnych sieťach alebo v prvom komentári na YouTube. Malé percento, dlhý dopad pre kultúru, pamäť a budúcnosť komunity. Ďakujem, že ste s nami a dovidenia pri ďalšom vydaní Cink Audio.